poslali nám z Topsu chýbajúce hity. Jeden nám chýbal Tops Archives a jeden nám chýbal Alan Ginterovi, takže vlastne prvýkrát niečo takéto vidím a asi to bude ono. Áno, to bolo veľmi rýchla práca od Topsu do týždňa. Takže chýbajúce hitíky. Sú tu. A ešte aj balíček. Takže doposlali nám Jaya Buhnera. V Tops Archives mi chýbal jeden podpis, tak nám poslali Jaya Buhnera na inserte 1987 Boardwalk and Baseball. Čiže spokojný, pretože toto nie je base podpis, ale insertový a Jay Buhner je teda, ako sa povie, jeden z najobľúbenejších hráčov Seattle v histórii. Takže to je pre Patrika. A toto je ešte väčšia pecka. V Gintri nám chýbal hit a tam vlastne není garantovaný podpis, takže väčšinou, čo viem, tak posiela Tops iba relic. A poslali nám zaramovaný mini podpis Reta Laudera, čo je top rookie pre Cincinnati, nádhera. To je pre Peťka Ludviga. A ešte nám poslali za ospravedlnenie balíček Tops Alan Ginter. Takže rozmýšľam, že kartičky budú patriť tým, čo majú zakúpený pozícii v tom breaku, kde chýbal hit. Dobre? Takže to je asi, a to je value boxing nejaký, no. Takže Paul Skeens pre Pittsburgh, Dave Winfield, Padres, Jace Young, Detroit, Cranston, Celebritka, na inserte pre Minnesota Kirby Puckett a na jednej mini Jacob deGrom pre Texas. Takže skvelá práca od Topsu. Nie, že nám do týždňa či dvoch poslali chýbajúce hity a ešte nám aj poslali balík zadarmo. Díky Tops, ahoj.